Čaute, tak som tu zas, konkrétne teda po nejakej tej dvojročnej pauze a chcel by som vás pozvať na dnešný stream, ktorý sa bude konať na Twitchi, takže tí zvyšní z vás, ktorých je tak možno, že 5 až 10, rád vás dneska večer uvidím. Na streame vám môžem povedať, že čo ďalej, ako by som toto plánoval riešiť, uvidíme, ako dlho nám to vydrží, ale tento raz už verím, že to bude fakt dlhodobé, pretože mi toto bohovsky ušetrí čas, ktorý som predtým musel vkladať do tvorby videí. Takže dnes sa uvidíme na Twitchi, link budete mať na obrazovke, link budete mať v popise, link budete mať všade. A uvidíme sa dnes o 19. alebo teda 7. hodine, takže sa na vás teším a zatiaľ sa majte.